Hello fellow humans. Len chcem vám dať updateík, že je 15. január a prvý vlog sa už renderuje. Bude mať okolo 47 minút a renderovať sa bude asi cca 2 hodinky. Ja lenže už dnes som porušil svoje predsavzatie na tento rok. Ale nič sa nedeje. Ideme ďalej. Jo! Čaute, čaute. Čo sa pozerám? Stále do toho. Na to sa budem musieť naučiť. Nepozerať sa do hľadačika, ale pozerať sa na vás. Čo som chcel? Vlogový update. Musím sa pochváliť, že konečne sa mi podarilo dostrihať vlog z Holandska. Som strašne šťastný za všetky ohlasy a feedback, ktorý ste mi dali. Nesmierne si to cením. Strašne vám za to rád. Hej, chcel som vám dať update ohľadom toho, čo vlastne robíme na streame. Real-time turn-based trading card strategy game. Je to vlastne nový žáner, ktorý som samozrejme vymyslel ja. Deal with it, nerds. A už sme mali cca 6 streamov, čo je vlastne ako keby 6 trojhodinových sessions, na ktorých veľmi pomaličky pracujeme na tom, aby sme vytvorili túto hru. Rozhodol som sa urobiť tú hru štýlom, bude najprv celá v debug móde, to znamená, že nestarám sa momentálne o to, ako tá hra vyzerá dizajnového hľadiska, skôr sa starám o tie mechaniky toho, ako sa tá hra hrá. Mám s touto hrou veľké ciele. Keď sme riešili vlastne, že ako dlho už ten nápad v hlave mám, tak je to za 3 roky, takže je na čase vlastne ten nápad nejak dať aj dokopy a niečo vytvoriť. Hej, podarilo sa mi za týchto 6 sessionov vyskladať ako keby loadovanie mapy. Vyrobili sme vlastne niečo ako DSL pre načítavanie mapy a jedná sa vlastne o hexový, teda hexgrid, kde sa jednotky budú môcť hýbať po 6 stranách a malo by to byť veľmi rýchle. Chcel by som, aby tá hra, akože normálna hra by mala mať okolo 5 minút a také tie epickejšie, vyrovnanejšie hry by mali skončiť do 10 minút. To je nejaký môj aim, kde by som chcel akože tú hru zaradiť. Tým, že to je vlastne trading card game, tak ide o to, že sa tam budú skladať deky, kariet. Ale chcel by som to poňať takým tým jednoduchším spôsobom, veľmi podobné ako Hearthstone, že málo kariet, výborné deky a hlavne to strategické rozhodnutie viac ako tá randomness by mala určovať priebeh hry. Vidíme, jak to pôjde. Je to dlhá trať, nikam sa neponáhľame, všetko premyslíme a chcel by som vlastne to mať veľmi pekne zintegrované so Steam marketom, s tým, že by sa vlastne keďže to má byť trading card game, tak by sa tie kartičky mali dať vedieť nakupovať, predávať, vymieňať si ich medzi sebou a urobiť ako keby kvalitný ekosystém okolo toho. Možno by som mal mieriť na jednoduchšie hry, ale toto mám pocit také, že nie je to ani až také komplikované, ako sa zdá a nie je to ani tak jednoduché a pokrýva to viac menej všetky aspekty game developmentu, čo znamená, že naberiem aj celkom veľa skúseností ohľadom toho, čo všetko treba v takom game deve spáchať. Takže čo sa nám podarilo urobiť je, že toto je vlastne celý ten debug mode ako taký a vieme selektovať jednotky a hýbať s nimi, určovať im target a jednotky na svoj cooldown sa začnú hýbať po
svojom akože k cieľu pomocou Dragon Studying Tay algoritmu. Nie je to, že Dragon Studying Tay. Dijkstra. Je to Dijkstra algoritmus. Čiže pomocou Dijkstra algoritmu. A prečo práve tento algoritmus? Preto, lebo tak ako napríklad v civilizáciách máme rôzne typy tileov, hej, máme vodný typ, máme les, máme hory, tak pre rôzny typ každá jednotka alebo každý typ jednotky bude mať rôzne vlastnosti, ako rýchlo sa dokážu hýbať po týchto tileoch a tým pádom Dijkstra nám umožňuje ako keby určiť, že ktorý tile nám bude zaberať koľko času. Ahoj mama, som v telke. To je update ku hre. Už sa strihá druhý vlog. Určite bude skôr ten vonku ako tento. Ale taký update viac menej, že tie vlogy budem robiť tým štýlom, že kým jeden strihám, druhý natáčam. Takže dosť často budem vlastne sa prekrývať informácie medzi sebou. A nebude to takedy dávať zmysel, ale nikdy nechcem mať rozrobené ako keby dve videá naraz. Tak to bude vždycky jedno v edit móde a jedno bude v natáčacom móde. Tak dúfam, že sa mi podarí postnúť tento konkrétny do konca prvého týždňa februára a to by bol taký fajný cieľ. Uvidíme, bude veľa oslav, veľa rôznych akcií, tak dajte vedieť, že ako sa vám páči tento content, alebo či by ste chceli viacej obširnejší, viacej tento. Čo by ste chceli vidieť? Máte príležitosť vlastne. Chcel by som vám ukázať, ako vyzerá môj working environment, môj workstation v rámci toho, že čo používam, aké tooly. Ale až keď budete chcieť vidieť, tak vám to ukážem. Neukážem vám to len tak pre nič za nič. Takže nezabudnite dať like.